Vítam ťa späť, alebo teda vítam sa späť. Mala som cez leto menšiu pauzu s podcastom, pretože som pripravovala nielenže pobyt, ochutné Francúzsko, ktorý sa realizoval potom v júli, ale mala som prázdniny, no a v septembri som pracovala na týždennej výzve, ktorá bola zdarma pre teba a pre všetkých, ktorí si chceli busnúť francúzštinu a potrénovať hovorené slovo. Výzva bola praktická, zameraná naozaj na parlovanie, plná akčných krokov a techník, ako si trénovať rozprávanie. A súčasťou bol napríklad aj spoločný chat s otázkou dňa. Takže podcast išiel troška stranou. Každopádne už som späť a budem tvoriť ďalej. Mega sa teším a mám pre teba nový koncept. Bude to rozprávanie na určitú tému, kde vždy analyzujem nejaký francúzsky článok, ktorý som našla na blogu alebo vo francúzskom časopise a ktorý ma nejakým spôsobom zaujal a ktorý bude obsahovať zaujímavú slovnú zásobu pre teba. No a spoločne si vypichneme niekoľko slovíčok alebo výrazov a potom, kto by chcel ísť ešte hlbšie, tak celý článok aj s cvičeniami, ktoré pre teba pripravím, bude potom dostupný na mojom profile Hero Hero. Tak, poďme na to. Pre dnešné vysielanie som si vzala práve takúto sujet nezdravého jedla, čiže tému nezdravého jedla. No a nenapadlo mi to úplne iba tak samo od seba, ale je to v súvislosti s tým, že hamburger je v centre pozornosti. Alebo teda bol v centre pozornosti. A to práve 13. októbra, kedy je Medzinárodný deň tohto symbolického jedla rýchleho občerstvenia. Takže neviem, či ste vedeli, ale som si hovorila, že tak to je zaujímavé, tak niečo na to pripravím. No a vieš, ako sa povie rýchle občerstvenie? Je to la restauration rapide. Čiže rapide je rýchly a môžeš to zapamätať ako resto, je skrátka pre reštauráciu, akorát, že to nie je to teda restaurant, ale bude to la restauration rapide, rýchle občerstvenie. No a dnes sa teda ten burger alebo hamburger stal naozaj takým troška, ako to povedať, bežným jedlom, a to nielen vo Francúzsku, ale naozaj na celom svete. Francúzi ho tiež úplne že milujú a je tak populárny, že naozaj dokonca sú teraz už aj štatistiky. V roku 2019 ho skonzumovali 1,7 miliardy krát. Tvrdí to nejaká firma Gira, ktorí sú špecialisti na reštaurácie. No a môžeme si zopakovať aj číslovky. 1,7 miliardy bude 1,7 miliard. 1,7 miliard. Čo teda znamená, že Francúzi ho v priemere zjedia tak 2-krát za mesiac, nejakých 24 krát za rok. A môžem to tiež potvrdiť, lebo my, keď sa chodíme najesť, teda hlavne aj v lete, keď sme, väčšinou sme tak 2-krát do mesiaca šli niekde, a teda vlastne častejšie, ale akože 2-krát do mesiaca minimálne sme mali alebo sme si objednali burger. Čiže fakt potvrdzujem, že je to tak. Je to tak. No a že vraj to predbehol dokonca aj nejaký ten klasický sandwich, pričom vo Francúzsku sú sandwiche tiež dosť populárne. Teraz som sa chcela pozrieť na tú výslovnosť toho hamburgera, lebo to je akože tiež strašne nie že vtipné, ale proste to je slovo, ktoré ja neviem, vždycky mám nejaký problém ho vysloviť, lebo mne sa tam pletie tá angličtina, že mám taký zažité z tej angličtiny a proste ten Francúz to vždycky tak vysloví nejak inak, jak by si to vyslovili, ten hamburger alebo burger. No to je tak, že mňa to tam pletie z toho dôvodu, že tam mám U a U vo francúzštine prečítame ako U. No ale v tom burgeri samozrejme to nebudeme čítať ako B. Proste nie je to tak, i keď akože podľa pravopisov by to tak malo byť, teda podľa pravidel výslovnosti. Každopádne, tým, že je to z angličtiny, teda myslím si, že to z angličtiny, nie som si to úplne istá, ale myslím, že áno,
tak sa to prečíta ako to H je. Teda nikdy nečítame, čiže un, začneme ako un burger. Un burger. Un burger. Alebo burger. Burger. No a môžeme mať klasik, čiže ten klasický s mesom, alebo môžeme mať vegetariánsky, čiže un burger végé, tá skratka sa tiež používa, alebo un burger végétarien. No a keď máme ten s mesom, tak oni v reštaurácii sa vás vždy spýtajú, že aké chcete prepečenie, čiže quel cuisson. Quel cuisson. A máte na výber, buď máte radi dobre prepečený, tak to bude bien cuit, alebo stredne prepečený à point, alebo taký ten troška krvavý saignant. A keď už teda hovorím o tom jedle, o tom nezdravom jedle, tak je na to hovorový výraz malbouffe. Lebo bouffe je taký hovorový výraz na to jesť, takže sa proste prežierať, jesť, bouffe. La bouffe je jedlo v hovorovej francúzštine. Taký ten slangový výraz na jedlo je bouffe. A malbouffe, priame tam to mal akože zlý, čiže malbouffe bude potom nezdravé jedlo. No a všetci určite vieme teda, že to nezdravé jedlo nie je úplne super pre náš organizmus, ale je ťažké v dnešnej spoločnosti ho teda úplne nejako vysadiť. Je to podľa mňa veľmi náročné, ak beriem v potaz aj to, že človek má nejaký social life a počítam to v tom samozrejme ten alkohol, že je to úplne všetko nezdravé vysadiť je podľa mňa teda aspoň v súčasnej dobe naozaj náročné. No ale našla som zaujímavý článok francúzsky, kde hovoria o tom, čo môže pomôcť, ako teda jesť tú malbouffe, aby to malo taký menší vplyv na náš organizmus, alebo teda menší negatívny dopad. Pretože naozaj to nezdravé jedlo môže spôsobiť nejaké les dégâts, vo francúzštine povieme les dégâts, že môže to spôsobiť nejaké škody. Les dégâts sú škody. A môže nám to vo výsledku aj zničiť život. Samozrejme teraz trocha preháňam, ale môže byť, lebo to jedlo je naozaj dôležitá súčasť. A zničiť je gâcher la vie. Zničiť život. Gâcher la vie. Teraz teda používam už tie slova, čo som našla, teda reprodukujem troška, čo som našla v tom článku francúzskom. No a to gâcher je práve zaujímavé z toho, že my ho môžeme použiť fakt vo význame zničiť, napríklad aj nielen aj prenesenom aj tom význame, že niečo nám zničilo, dajme tomu prázdniny, že na niečo sme sa tešili a teraz sa to úplne zničilo. Napríklad dám vám aj vetu, že la pluie a gâché nos vacances. Dážď nám zničil prázdniny, alebo pokazil, to je v takomto význame pokaziť. La pluie a gâché nos vacances. A ďalšie super slovičko, čo používame s mojou spolubývajúcou, pretože neznášame plýtvanie jedlom. No a keď hovoríme o tom, čo treba zjesť rýchlo alebo spotrebovať, aby neboli le gâchis. Le gâchis, zase to od toho gâcher, tak le gâchis je tiež plýtvanie. Podstatné meno, plýtvanie jedlom. Le gâchis. No a čo nám ešte tam oni spomínajú v tom článku, tak je výber potravín. Takže výber je le choix alimentaire. Výber potravín. Les aliments sú tiež ďalší výraz na potraviny. Les aliments a alimentaire bude prídavné meno. Oni to takto vo francúzštine použijú le choix alimentaire. Ale v slovenčine sa to lepšie preloží ako výber potravín. No a dávajú tam tipy, teda ako si môžeš predĺžiť dĺžku života práve tým výberom tých potravín. Oni teda hovoria, tam spomínajú, to ma tiež prekvapilo, také slovo, pretože kebyže ho tam nevidím napísané, tak by som to úplne inak povedala. Ale bolo tam espérance de vie. Espérance de vie, čo je dĺžka života.
Čiže niektorými výberom tých potravín si môžeš predĺžiť dĺžku života, čiže môžeš si tú espérance de vie, tu peux rallonger espérance de vie. Môžeš si predĺžiť dĺžku života. A inak to espérance znamená nádej, nejaké očakávanie, takže by som to tam fakt, dĺžka života by som úplne inak napríklad preložila, kebyže to tam nevidím v tom článku. Takže máme rallonger, sloveso predĺžiť, a niečo tiež allonger bez toho r znamená ťahnuť sa na gauč, alebo keď si chcem dať siestu, tak môžem povedať je vais m'allonger. Idem sa natiahnuť. A potom je aj café allongé, to určite poznáte, to je ako u nás to lungo, troška na štýl lunga, že je to predĺžené kafe, že tam to stále tá nuance toho dĺžky predĺženia, natiahnutia sa, tak? A opak, synonymum, skrátiť bude raccourcir. Raccourcir. Raccourcir espérance de vie ou notre espérance de vie. A teraz, aký tam dávajú oni tip, a to je tiež super slovo, tip je astuce. Astuce. To je také slangové slovo, ale vo všetkých rôznych článkoch na blogu alebo vo videách, tam určite všade to vidíte, astuce. A samozrejme používa sa aj to tips, to z angličtiny, ale oveľa častejšie je to práve to astuce. Takže aký tam oni používajú tip, že 10% mäsa máte nahradiť nejakými orieškami, ovocím alebo zeleninou. Alebo teda, ak to chcete vybalancovať, tak zjete, ak napríklad zjete hotdog a chcete to vybalancovať, tak máte zjesť hrst alebo nejakú porciu orieškov a môžete si napríklad dať kúsok chleba s orieškovým maslom. To je tiež moje obľúbené slovo, le beurre de cacahuète. Le beurre de cacahuète. Beurre ako maslo a de cacahuète orieškové. A tiež vybalancovať, pekné slovo, niečo je contrebalancer. Balancovať, balancer, proti, contrebalancer, vybalancovať niečo. Čo za mňa samozrejme má svoje opodstatnenie, pretože keď trošku znížime príjem toho mäsa a zvýšime tú zeleninu, tak tiež máme, alebo tie oriešky a teda, tak máme proste viac vlákniny a vláknina napomáha tráveniu a samozrejme má ďalšie benefity. Takže oriešky de noix, potom de légumes, nejaká zelenina, a vláknina sa povie les fibres. Oni to často používajú v množnom čísle, les fibres. Napríklad les aliments riches en fibres. To bolo s tou príložkou en. A to znamená, že to sú potraviny bohaté na vlákninu, les aliments riches en fibres. Určite to beriem, že to je dobrý tip. No a za mňa je super dať si k burgeru avokádo. To som tiež ešte niekde predtým čítala. L'avocat ou un avocat. A ak chceme teda znižiť ten negatívny efekt na to telo. Pretože je to potravina, ktorá má super schopnosť zbaviť teda telo toxínov. Les toxines, a avokádo práve je jedna z tých super potravín, ktorá pomáha zmierniť ten efekt škodlivý na to telo. No a škodlivé niečo, hlavne v súvislosti so zdravím, tak je prídavné meno povieme nocif. Nocif je škodlivý. Nocif. Les aliments, by som mohli povedať les aliments nocif, nejaké škodlivé potraviny. Alebo čo ešte robím ja, tak si dávam burgeru namiesto hranoliek, aby to všetko nebolo teda také vyprážané a masné, tak si dávam šalát. Takže aj to zase nejaká zelenina navyše. La salade. Čo tam ešte potom spomínajú, takže ak nahradíš teda tých 10% toho kalorického príjmu zeleninou, orieškami a teda, tak ďalšie pozitívum je, že znižujeme našu uhlíkovú stopu. Čiže máme kalorický príjem, povieme, niečo príjmam, čiže niečo aportujem, čiže apport,
apporter je prinášať, tiež aportovať. L'apport je podstatné meno. L'apport calorique je kalorický príjem. L'apport calorique. Čiže tým znova znižovať tú uhlíkovú stopu bude réduire votre, by mohlo byť notre, alebo mon empreinte carbone alimentaire. Čiže stopa je empreinte, tam máme dve nosovky, tam máme najprv nosovku do A, a potom nosovku takú, kde sa usmievam, empreinte, carbone je teda uhlíková, a alimentaire tam pridám z toho dôvodu, že to teda bavíme sa o tých potravinách, čiže réduire notre empreinte carbone alimentaire. Takže je to win-win, lebo lepšie tráviš, máš lepšie to proste ten organizmus pracuje a je to aj nižšia uhlíková stopa pre životné prostredie. A už sa blížime postupne ku koncu. Oni tam potom spomínajú aj potraviny, ktoré navonok vyzerajú ako, teda povedali by sme asi, že sú skôr zdravé, ale vo výsledku až také zdravé, ako sa zdajú, nie sú. No a hovoria práve o saumon, o lososovi, le saumon. A prečo? Tak on obsahuje práve, a teda má vysoký obsah tých ťažkých kovov a znečisťujúcich látok. Obsahuje. No teraz sa pozrieme, ako to tam oni povedali. Ešte mi napadá niečo obsahovať. Ja by som to totiž povedala inak, kebyže mám sama vytvoriť tú vetu, tak poviem skôr niečo také, že qui contient, ktorý obsahuje, alebo qui a beaucoup, ou qui contient, tak to proste, keby som rozprávala v hovore. Ale tým, že to bolo písané, tak oni tam použili tiež také zaujímavé slovo la teneur. To je la teneur en quelque chose. To sa používa, ak je obsah niečoho v niečom. Čiže oni hovorili teda, že v tom lososovi je vysoký obsah tých ťažkých kovov, čiže to obsah, ten losos obsahuje niečo. Čiže to obsah niečoho v niečom. Čiže la teneur en quelque chose. S tou predložkou en, la teneur en quelque chose. Takže to tam mali, že sa oni tam hovorili aj o tej jeho v tom vysokom obsahu, čiže sa teneur en métaux lourds et polluants. Sa teneur, čiže vysoký obsah, vysoký, teneur, en, čiže tam s tou preložkou en. A teraz ťažké kovy sa povedia les métaux lourds, lebo to máme v množnom čísle. Čiže teneur en métaux lourds et polluants, les polluants sú tie rôzne škodliviny, znečisťujúce látky, škodliviny. A vplyv na životné prostredie povieme l'impact environnemental. Environnement je prostredie, l'environnement je l'environnemental. Teda, čo len tam dáme, aké to je podstatné meno, čiže l'environnement. Inak niektoré slova vo francúzštine, keď sú príliš dlhé, tak je super pomôcka, že najprv si to rozdelím na kúsky, poviem si to pomalšie a potom ho poviem celé. No a prídavné meno bude teda environnemental, čiže environnemental. Čiže son impact environnemental. A ešte tam úplne v závere hovoria aj o cukre a aký má vplyv na naše telo. A to asi tiež možno si viete predstaviť, aký teda bude záver. No, že veľa cukru neprospieva úplne. A oni tam hovoria o vplyve, ktorý má hlavne na naše bunky. Bunka je la cellule. A spôsobuje to, že tie bunky sú menej produktívne. Teda skôr účinné, také efektívne, efficace. A pociťujeme aj tú únavu rýchlejšie. Čiže les cellules sont moins efficaces a
Čiže pociťujeme, nous ressentons une fatigue plus rapide. Čiže pociťujeme únavu rýchlejšie. Une fatigue plus rapide. Nous ressentons une fatigue plus rapide. Voilà. Takže dúfam, že oceníš dnešnú epizódu a že tam boli pre teba aspoň nejaké nové alebo zaujímavé slovíčka. A znovu prikladám odkaz na celý článok spolu s cvičeniami, ktoré som pre teba pripravila, aby ste si teda zase upevnili viac tú slovnú zásobu v kontexte a nejaké rôzne doplňovačky, hľadanie v texte, audio s výslovnosťou textu, tak nájdeš na mojom profile Hero Hero, kde si za malý poplatok môžeš stiahnuť tento komplexný materiál na busnutie, ktorý je v spojení teda s témou malbouffe, nezdravého jedla. No, ak nepoznáš, ako funguje Hero Hero, tak za malý poplatok môžeš si v danom mesiaci tie materiály stiahnuť, čiže máš na to celý mesiac, kedy to môžeš konzultovať, aj tú nahrávku a teda. Aj vypracovať to môžeš počas tohto mesiaca. No a potom to môžeš zrušiť. Ak ťa teda zaujíma iba toto jedno konkrétne cvičenie, alebo môžeš ostať naďalej členkou a ďalší mesiac znova pridám ďalší materiál znova spojený s nejakou inou témou a ku ktorému už budeš mať ako člen a členka automatický prístup. Pozdravím ťa ešte raz, maj krásny deň a vidíme sa zase na budúce. Daj mi vedieť, či sa ti takýto typ obsahu páči a dúfam, alebo teda prajem vám, aby vás to učenie francúzštiny naozaj bavilo, aby ste si vždycky dali tú prioritu, našli si troška ten čas cez deň a hlavne materiály, s ktorými vás to bude baviť. Tak sa majte krásne, čauko!